Takže čaute, ja vás vítam u nového videa. Dneska by sme sa mali pozrieť, ako môžete natáčať let's playe. Takže zapnite si váš prehliadač a môžete natáčať buď Frapsom alebo Direct Story. Takže Fraps. Tak. Všetky odkazy samozrejme budú v popise videa. Môžeme si to stiahnuť zo slunečníc. Tak. Viete stiahnuť zdarma. Tak. Tak uložíme si súbor. Bude to trvať 19 sekúnd, alebo ja neviem koľko. Ja už to tu mám, ale ja s tým nenatáčam, takže ja si to vymažem. A vlastne však na čo? To vyberám. Tak. Takže keď sa vám to stiahlo, tak si to hodíte na plochu. Lenže ja už to mám stiahnuté, takže si to nebudem hádzať na plochu. Tak si to rozkliknete. Tak, toto dáte áno. Samozrejme si to najprv inštalujete, ne? Tak, a prvé je, ukážeme si ako ho nastaviť, je General. Takže to si normálne dáte. Tieto dve si zaškrtnete, monitor a reodetoskop, že vám bude celý monitor natáčať. A potom, že proste... no a toto si zaškrtnete, neviem čo to je teraz. A tuto si dáte, toto ešte není také dôležité, tuto si dáte iba, že koľko FPS chce, akože ešte budete ako dávať FPS-ka hore alebo dole a tu si nastavíte, že kde budete mať. Kde sa vám budú zobrazovať čísielka, napríklad kde sa vám budú zobrazovať také malé čísielka. A tu si môžete buď dať tu, alebo si to môžete tuto skryť. Ďalej máme Movies, tú najdôležitejšiu záložku. Tu si vyberiete, dáte Change a tu si vyberiete, do akého toho si to chcete ukladať. S týmto si zapínate Fraps, tuto dáte, že čím si chcete, aby ste si zapnuli Fraps. Tuto si dáte FPS, úplne vám stačí 30 FPS. Toto si zaškrtnete, dáte si mikrofón, ak máte, ak nie, tak si dáte samozrejme repraky, aby vám. A tu si dáte stereo. A toto nič nie je, len tuto si môžete robiť ako obrázky. A keď toto zaškrtnete, tak sa vám každých 10 sekúnd spraví jeden obrázok. Ale ja to zaškrtávať nebudem. Tak to bolo všetko. To bolo všetko z tohoto menšieho tutorialiku. A na budúce si ukážeme, ako nastaviť Direct Story. Ja vám ho dám tiež link do popisu videa a na budúce si ukážeme, ako nastaviť. Takže ja sa s vami lúčim a